Dostávame sa k záverečnej časti dnešného programu. Tá bude trošku iná, než to bolo doteraz. Nepôjde o bežnú prednášku, ale ideme sa pozrieť do príbehu. Preto by som medzi nás veľmi rada pozvala pána Gondu z e-shopu Ahoj, ktorý nám povie niečo o sebe, potom o svojom vlastnom biznise, o e-shope, o úskaliach a vlastne celkovo o jeho príbehu. Tak Janko, poprosím ťa medzi nás. Ahojte. Tak si sadkaj. A budeme to robiť takouto formou debaty. Ak by vás napadli nejaké otázky, samozrejme môžete sa stále pýtať cez slajdo a potom na konci to skúsime zodpovedať. Tak na začiatok skús nám povedať niečo o tebe. Kto si, odkiaľ si, nejaké hobby. Takže ja by som spomenul nielen seba, ale aj spomenul by som nielen seba, ale aj brácha, lebo v podstate za tým všetkým nestojím len ja, ale s bráchom. Ten tu dneska není, kto musí makať v robote. A tak ja, čo by som spomenul, takže o nás, že o bráchovi hlavne, on je dobrý umelec, v podstate skvelý grafik, dizajner, on má taký štýl pre umenie, čo ja zase nemám, ja sa venujem aj inej takej ceste. Brácho, v podstate on má aj 3 kapely, kde pôsobia, že chodia aj tak, že on je v tom veľmi dobrý. Chodia aj po Európe na turné, teraz pravdepodobne pôjdu do Anglicka na turné. Tú grafiku alebo to umelecké nadanie on má v sebe. Čo sa týka mňa, ja tak nerad hovorím o sebe, ale my sme mali od malička zakorenené to, že aj rodičia, starí rodičia nás viedli k tej turistike, čiže ten šport, hory a príroda je u nás zakorenená. Bolo obdobie, kedy som sa venoval športu aj profesionálne, hlavne triatlonu a cyklistike. Tam som mal možnosť chvíľku pôsobiť na Tour de Pologne aj po boku Petra Sagana, alebo byť na majstrovstvách Európy v Bratislave v triatlone. Takže ten šport nám zase dal takéto odhodlanie, vnútornú silu a tak ďalej, aj keď už síce nevyzerám na to, že som sa venoval športu, ale hodne nám to dalo do života. Tak keď ťa tak počúvam, tak vlastne šport, drive, nejaká vôľa vždy niečo dokázať tam bola. Áno. Skúsil by si to nejako premostiť teraz k tomu biznisu, že zrodil sa práve tam biznis alebo myšlienka mať niečo vlastné? V podstate ono to bolo niečo už v sebe. Ja si myslím, že ľudia sa rodia s nejakým tým darom a každý má niečo v sebe. Ja som sa snažil akože niečo vždycky vytvoriť, nejakú hodnotu, niečo. Nebolo to podnikanie, bol by to možno aj ten šport, aj keby to nebolo tak, že by ma to živilo, možno sa venujem doteraz tomu. A v podstate som vyštudovaný kuchár čašník, čiže som úplne mimo toho všetkého, čo sa tu deje, aj keď sa vlastne v tom učím hodne. Ale učí nás to vlastne život a to podnikanie prišlo k tomu, že v podstate som pozeral na to, že po tej finančnej stránke aj po tej časovej mi to dáva taký najväčší zmysel, takže som snažil sa postupne niečo vytvoriť, nevedel som čo a spontánne postupne sa vyvíjal vždy nejaký projekt. A začínali ste s firmou Gonex? Tak nám môžeš o tom povedať. Áno, na začiatku sme sa volali ako Gonexen, v podstate skúšali sme kadečo, či to boli kancelárske potreby, cukráreň, mraziarenské produkty, ale všetko to bolo také ako keby uzavreté v 4 stenách, takže bolo to o tom, že sme čakali, kto príde a nedávalo nám to takú hodnotu, že z tohto asi neurobíme ja neviem, že nejakú hodnotnú. A boli ste už vtedy pri tom s bratom spolu? To nie, to bolo tak postupne. To som v podstate skúšal sám, ale pomáhal mi tým, že študoval tú grafickú školu, tak som vždycky do ňoho vrtal, že toto potrebujem takú grafiku a tak ďalej, takže sa už popri tom aj učil. Vlastne aj tú grafiku dávať verejne von, nielen v škole. No a kedy prišlo k tomu, že ste teda začali spolu podnikať? V podstate to bolo, on už mal po škole, začali sme podnikať troška neskôr. Ono to tým začalo takým štýlom, že keď sme boli vlastne v tých 4 stenách a chceli sme urobiť niečo viacej, tak som si vymyslel takú značku, že Gonexen, že to je ako Gonda, ako podľa priezviska export a import. No a vlastne potom sme zistili, že vlastne môžeme využiť potenciál niečoho v e-commerce. No a začali sme tak, že my sme nevedeli z začiatku, že čo to bude.
ale vravím si, že bracho je dobrý grafik, je dobrý umelec, on je v tomto dobrý, ja mám zase nejaké iné hodnoty, aj keď... Takže takto ste si asi aj rozdelili roli tým, že ste odlišní. Áno, my sme úplne odlišní aj výzorovo, aj povahovo. Čiže ono je to super s tým, že keď je že skôr hľadáme problém na to riešenie a nevyhráva to ego v nás, že v podstate máme pravdu za každú cenu, že v tom nejakej jednej veci. A tým, že sme odlišní, akože ono nám to chvíľku trvalo, že kým sme sa dopracovali k tomu, že vyťažiť v nás alebo v ľuďoch to najlepšie, čo v nich je. Väčšinou sme chceli podľa seba niečo, takže jasne lietali aj šanóny ponad stroje, kým sme sa k tomu dopracovali a vlastne ja som brácha zavolal k sebe, že poďme skúsiť niečo, že ty si grafik, poďme urobiť nejakú vec. Kúpili sme si malý strojček, ešte vtedy kamarát mi tu z eBayu doniesol na potlač hrnčekov a skúsili sme, že čo by to urobilo. No a začali sme len takým štýlom, že pridali sme tam tie hrnčeky, trička, v podstate všetko bolo také, že na mieru robené. Takže sme sa furt pipľali s tým, že sme komunikovali dlho so zákazníkmi. Niekedy sme robili, ja neviem, produkt sme robili hodinu a 5 hodín sme komunikovali so zákazníkom. A ty si vtedy dostal takú dobrú radu od nejakého pána? Áno. Ja som sa rozprával s jedným takým pánom, šikovným, ktorý mi raz povedal v úvodzovkách, Janči, ľudia sú leniví robiť niečo, hej, že navyše, že v podstate im sa nechce tvoriť nejaký produkt alebo niečo si skús vytvoriť produkt a skús ho tam zakomponovať, nech si len kúpia, nech si len proste objednajú a bude to hotové. Ale bude to personalizovaný produkt, takže pre nejakú cieľovú skupinu? Áno, čiže my sme sa tak, že v podstate sme to rozšírili, vlastne tie dizajny sme tam rozšírili o také, že v podstate, keď sa nás niekto spýtal, že čo robíme, tak my sme vždy povedali, že predávame emócie, hej, že ten produkt sám o sebe nemal takú hodnotu, ako že ten tričko, plecháčik alebo nejaké iné doplnky, ale to, čo na tom bolo, hej, že ak ľudia milovali kvety, turistiky alebo aj nejaké zvieratá alebo čokoľvek, tak to ľudia v podstate si kúpili a hrdo nosili, že čím to boli. A tým, že ja som do bracha stále tlačil, že naša grafika musí byť taká nadčasová, dizajnová, že aby to ľudia hrdo nosili, aby sme neboli nejakí komerční takí, že to budete nosiť ako pyžamu alebo na stavbu. Takže ľudia si postupne, my sme tam mali široké portfólio všetkých zvierat, psov, mačiek, narodinových kvietkov, úplne komplet všetko. Čiže doplnky ako vankušov, načúvali sme zákazníkov takým štýlom, že nám písali, hej, toto by sa nám páčilo. My sme to tam postupne zapracovali do týchto vecí. Tak teraz by sme mohli prejsť k tomu, že už sa ale nevoláte Gonex, ale Ahoj. Nie. Takže aká je myšlienka za Ahoj a prečo ste sa posunuli k inému názvu? Takže Ahoj, to prišlo tiež tak úplne spontánne. My sme vlastne to Gonexon bolo taký, že veľmi technický názov, lebo Ahoj, akože takým hodným pilierom sa u nás stala príroda, turistika. A nedávali sme tak 100% energiu do toho ako teraz a vlastne to bolo také gro tej našej spoločnosti. No a vlastne sme zistili, že každý, kto ide na hory, hej, a že v podstate väčšinou sa vám zdravia na horách, nie že dobrý deň, ale ahoj, ahoj, občas čau, ale proste to ahoj nám sa tak nejako zakorenilo, troška sme to skomolili, že sme tam dali 2 O a Y. A vlastne teraz, keď ideme na hory, tak mám taký pocit, že nás všetci poznajú a pritom sa mi iba zdravia. Áno, to je veľmi pekné. Ale každý podnikateľ má vo svojom podnikaní aj nejaké zlomy. Mohol by si nám ty povedať o nejakých vašich úskaliach alebo o ťažkých momentoch? Určite. To je také, že boli aj, to v podstate by som povedal, že ono sa u každého striedajú také, že tie príjemné s nepríjemnými chvíľami a zase nepríjemné s príjemnými. Čiže taký je život, vlastne len ide o to, ako sa na to budeme pozerať. Nás to formovalo, mali sme nielen jednu takú ťažkú situáciu alebo prekážku, ale vlastne prišlo obdobie, kedy sme museli ako keby vyhlásiť bankrot spoločnosti a nevedeli sme, či budeme fungovať ďalej alebo nie. A vlastne nám to aj kúsok dalo do toho, že my sme sa začali učiť také tie čísla, hej, že makro, mikroekonomiku a tak ďalej, že sme sledovali tie detailné veci a mysleli sme, že už sme z toho von, lebo väčšinou si povie, že čo už horšie sa nám môže stať.
A ono v podstate to trvalo nie dlho, lebo pol roka, kým sme sa dostali v podstate do zelených čísel a prichádzalo ako Black Friday a Vianoce, sme si povedali, že toto je obdobie, ktoré už v decembri budeme v zelených číslach, že ten Black Friday už sme povedali, že sme čistý štít a začal december a vlastne v krátkom období prišla zase sled udalosti, kde vyhorel aj rodinný dom a vyhorela aj firma celá. Tam sme prišli v podstate viac menej o všetko. A ani sme nevedeli, či budeme pokračovať alebo niečo, ale vo mne je niekedy taká tá povaha, neviem, či je dobrá, či je zlá, ale taká, že taká naivne v sebe verím, že si poviem, že v podstate nejako to znova dokážem. Bracho prišiel v noci za mnou, keď to horelo, že čo ideme robiť. A vrajím, počkaj, kým sme zdraví, žijeme, tak v piatok odosielame nové produkty, nejakým spôsobom niečo nájdeme. A ako každý e-shopár je taký, že v podstate ten december je pre neho alfa omega, hej, že väčšina funguje na 100%, my sme museli všetko vypnúť. A keby to bolo, nemalo by sa diať také situácie vôbec, ale keby to bolo v januári, tak máme plné účty a prázdne sklady, my sme to mali naopak, hej, keď boli plné sklady a účty ešte prázdne, tak nám to v tom období moc nevyhovovalo. Ale niečo vás to aj naučilo? Môžeš nám k tomu niečo povedať? Určite, lebo ono aj sa hovorí, že všetko zlé je na niečom dobré, hej, ale v tej ťažkej situácii neviete, čo to je dobré, hej, že čo tam máte nájsť to dobré. A ono je pravda, že nás to mrzelo, že sme sa v podstate museli vrátiť tou situáciou znova na začiatok o 10 rokov dozadu, ale dalo nám to v podstate s odstupom času veľa, hej, že už v podstate po tej samotnej osobnej stránke, že takú vnútornú silu, takú pohodu, vážiť si veci, nájsť si taký balans. Ale čo je najdôležitejšie je to, že vlastne môžeme mať stroje, ja neviem, aj zo zlata alebo niečo, ale najdôležitejšie sú tí ľudia, hej, že vytvorili sme si komunitu ľudí, ktorí v podstate nie pri nás stáli len v tých dobrých časoch, ale aj v tých ťažších. A veľa ľudí stálo pri nás aj takým štýlom, že napríklad, keď môžem spomenúť aj mená, že v noci prišiel pán Kondela za nami, že skúsim urobiť niečo, aby ste sa mohli postaviť na nohy a ponúknem vám nejaký priestor, aby ste sa mohli posunúť ďalej, hej, že Tomáš z Chameleonu mi volal, že obúva gumáky, monterky a ide pomáhať robiť, hej, že v podstate kamaráti si brali dovolenky, aby mohli nám nejakým spôsobom pomôcť, aj keď sami sme nevedeli, ako ďalej. A to vám mohlo dať aj takú odvahu, že nielen, že veria vám, ale aj vašemu nápadu. Áno, že v podstate aj to, že tí ľudia, bolo to aj o tom, že človek sa fakt, že pokiaľ má tie zdravé ruky a kúsok rozumu, tak dokáže fakt čokoľvek. A tí ľudia sú taký základ, že naučili sme sa, že materiálne veci na tom netreba lipnúť, hej, lebo oni sú tu a už tu nemusia byť, ale tí ľudia sú tu stále. Hej, a to, ako, čo dokážu pri vás urobiť, že to je taká dôležitá, že človek si vybudoval takú komunitu, nielen kamarátov, ale aj rodiny. Takže to nám dalo asi v tej situácii najviac. Takže ste sa nejako pozbierali a predávate teraz ďalej, máte funkčný e-shop. Áno. A dostávate na ňo aj rôzne komplimenty, čo som počula teda konkrétne na vašu značku. Akože stále sa učíme, hej, lebo ja to beriem tak, že toto je v podstate učiaci sa, nekončiaci proces, hej, čiže človek sa stále učí. A vlastne raz nám povedali, hej, že na Orave nám tu vzniká nová Patagónia, hej, že my tú energiu, čo v podstate teraz dávame, je, že my sme tie produkty, ktoré sme mali, tých 90% vylúčili preč z nášho portfólia a zameriavame sa teraz na tú turistiku. Sú to hlavné groje teraz tie šiltovky, trička, vlastne tu sú aj zo pár šiltoviek, takže ak budete chcieť, môžete si kľudne zobrať, ak sa vám ujde. A zaujímavé je, že máte vlastné výrobné technológie. Prečo ste išli touto cestou a nevyužili ste nejaké externé? Čo sa týka tohto, tak my sme od začiatku si tvorili postupne aj systémy, aj e-shop viac menej prispôsobené nám potrebám. A tie technológie tiež nechceli sme byť odkazaní na tretie strany, lebo aj keď tie technológie na nákup sú vlastne náročnejšie, pri požiari sme o väčšiu časť prišli, ale mali sme výhodu to, že sme mali uložené ešte také manuálne stroje, technológie v pivnici, ktoré sme mohli spätne použiť, aj keď výroba nám už netrvala 2 hodiny, ale 2 dní, ale mohli sme, v podstate to bolo také šťastie, mohli sme znova fungovať nejakým spôsobom.
A tým, že sme mali tie technológie, lebo keď sme prišli aj o ten tovar, tak v podstate by nám nič neostalo. A takto v podstate, že sme si niečo budovali, tak sme to mohli znova postaviť na nohy a tie tretie, akože... A ty už si to teda spomenul, že mali ste vlastné výrobné technológie a snažili ste sa robiť si aj vlastný e-shop, vlastný marketing, fakturáciu. Áno. Ale teraz to už tak nemáte. Tak skús nám niečo k tomuto povedať, lebo takto by sme mohli premostiť na tú tému, o ktorej tu dneska bola reč, práve o tom e-commerce flow. Áno. Takže ono, ako keby som ešte spomenul k tomu, hej, aj k tým vlastným technológiám, ako to postupne išlo, že každý musí vedieť, čo sú jeho silné stránky a čo potrebuje k tomu podnikaniu. Nám to nedávalo zmysel mať tovar v sklade a nevedieť, čo predávame. Chceli sme byť vďaka tomu flexibilnejší, rýchlejšie sa otočiť, byť pre toho zákazníka. Vytvára nám to taký lepší cash flow. A my sme si postupne vlastne vytvárali aj, mali sme ERPčko, CMSko na mieru prispôsobené tým našim potrebám a oni tie riešenia boli veľmi akože dobré, hej, že aj stále sú dobré, ale nám už v podstate nedávalo zmysel s nimi fungovať s tým, že boli náročné. Na čo ste naražali? Na aké problémy? V podstate základ bol to, že boli v podstate tie systémy boli na serveroch a v podstate človek, keď tá legislatíva a tá doba ide tak rýchlo dopredu, že včera bolo neskoro, tak vlastne tam ste si na tie riešenia museli prispôsobovať veci ako keby sám. A oni vám vedeli poradiť, že toto vám treba, alebo tamto vám treba, alebo niečo, ale v podstate si museli platiť, hej, programátorov, dávať tomu. Takže nám to nedávalo zmysel, že buď po tej finančnej stránke, lebo je to finančne náročné, že veľa z rozpočtu nám odchádzalo to, aby sme to dokázali udržať, alebo po tej druhej stránke, že sme sa snažili učiť robiť sami a naučili sme sa 70% robiť na tom vo voľnom čase, ale zase nám to bralo čas. Čiže v podstate po nejakom čase si hovoríme, že zbytočne, lebo o to podnikanie sme si hovorili, že má byť financia a časová sloboda, hej, a to pointa zmizla, hej, lebo sme buď boli finančne biedni na tom, alebo teda viac ako biedne a čo bolo vaše riešenie? A riešenie, no a tak vlastne tak sme hľadali aj popri tom, že ten čas, že sme nechceli už venovať vlastne čas niečomu a hlavne my sme už nechceli ako keby vymýšľať tretie koleso, keď v podstate to koleso už je plne funkčné, hej, a robia to ľudia skvele, hej, čiže my sme tú pointu, ako keby sme sa vrátili, že to, čo sme chceli mať ten čas a ten kapitál, tak sme hľadali nejaké riešenie, ktoré sú finančne zdravé a hlavne aj tak časovo, aby už neboli na serveroch, nech sú na cloude a nech sú jednoduché, ale hlavne nech sú aj tak finančne zdravé a ekonomicky zdravé. Že v podstate... Vedel by ste aj konkretizovať, že čo alebo koho ste využili? Určite áno. My ako e-shopové riešenie sme si vybrali Upgates. Pre nás to bolo akože... ja som skôr taký, že keď do niečoho idem, tak sa do toho šprtám a niekedy sa mi zdá, že viem o tom už viacej. Prepáč, že ti do toho skočím, ale Artex vlastne migruje na Upgates, takže využili ste aj Artex. Áno, my sme v podstate ten Upgates použili ako e-shopové riešenie. Pre nás to bolo, myslím si, že veľký benefit len skrz toho, že ja by som o tom riešení vedel hovoriť ďalších 20 minút, ale nám to pridáva už len to, že to je na tých multidomenách, že už nepôsobíme len na Slovensku, ale aj Česku a chceli by sme sa posúvať ďalej, takže toto bol jeden atribút, pre ktorý sme sa rozhodli pre ten Upgates a zároveň hlavne tie benefity. Hej, je to ekonomicky zdravé riešenie, má tam strašne veľa modulov a vlastne vieme si v ňom sledovať štatistiky B2B, hej, potom sú tam vernostné programy a také, čo by sme na starých systémoch desiatky až tisíce eur platili, aby sme boli plne funkční na tom. Takže... A čo tá migrácia? Trvalo to dlho? A čo sa týka toho, že vlastne, aby sme na tú migráciu sme si vybrali vlastne chalanov z Artexe a pre nás to bolo veľmi dobré rozhodnutie, lebo my sme popri tom, nemuseli sme vyvíjať niečo zase od nuly a budovať si, že týždňa, mesiace, produkty na novo a popri tom sa venovať ešte robote, aby nás niečo živilo.
ale chalani to urobili všetko za nás skvelo, oni v podstate len nás načítali, aký sme, aby vedeli problém pri riešení, ale my sme si mohli v kľude robiť vlastne svoju prácu. A jediné, čo som mal akože najväčšie obavy, bolo to, že keď prišiel, keď už chalani spomínali, že prichádza deň D a že ide byť migrácia a ja už som 2 dní nespal, to zase padne platobné brány, všetko popadá, korník to bude galiba, zase ako to všetko vysvetlím ľuďom a tak. No ale ja si pamätám, keď mi chalani volali, že proste prichádza deň D a vrajím, že čo mám ja robiť. Vrajím, že nič, urobte si kávu, vyložte nohy a kým mi zovrela voda, tak mi volajú, že už fungujete, hej, a vrajím, veď ale ani kávu nemám. A vrajím, že proste to bolo tak bezproblémové, že zbytočné obavy, lebo v podstate urobili to chalani skvelo, bola dobrá komunikácia. A za ten čas, kým sa to vlastne pripravilo na tú migráciu, tak ja som mal možnosť sa venovať stále tej robote a popri tom sa učiť na tom upgateste. Takže... A bez konkrétnych čísel sa to tak ťažko predstavuje. Vedel by si nám v číslach alebo percentách povedať, že koľko vám to ušetrilo času alebo peňazí, že ste prešli na nejaký iný systém? Čo sa týka financií, je to úspora veľa financií, hej, že ja by som povedal, že 70% úspory tam je. A zároveň vlastne my tým, že už sme mali predtým veľa vecí ako keby zautomatizovaných, len to bolo časovo náročné, aby sme tie systémy dokázali vedieť ťahať, tak teraz tá úspora, by som povedal, že my sme už vtedy mali nastavené, že chceme mať veľa vecí zautomatizovaných, zdigitalizovaných, ale už aj teraz vlastne sme ušetrili, by som povedal, 20% roboty, lebo už fungujú ako aj ten upgrade veľmi digitálne. A čo chameleón? Môžeš nám povedať, ako sa dostal ku chameleónu a odkedy ho používate a do akej miery? Takže s Tomášom sa poznám už dlhšie, mal skvelú prednášku a používali sme vlastne ako expedičný systém chameleón a ja som v podstate, ja vždy som hovoril, že ja som podnikateľ z dediny, čiže ja neviem tie HTML kódy a tak, že ako tento. A Tomáš, oni vyvíjali program. Hej, ja som v podstate chcel niečo, čo bude mať jednoduchšie a skenovať. Ale ja som to nikde na internete nemohol nájsť, pokiaľ som nenašiel, že v podstate nejaký chameleón funguje a zistil som, že v podstate sme len 2 km vedľa seba. Tak som tam hneď nabehol a vrajím, že toto by som chcel a našli sme si spoločnú cestu. Využívali sme vlastne ten expedičný systém, teda využívame ho stále expedičný systém a chceme to rozšíriť o to, aby sme si mohli kontrolovať ešte teda objednávku, kontrola výdaja. A naučil si sa aj niečo z jeho prednášky? Áno, určite áno. A vlastne aj ako ten spomenul ten objednávkový systém, Tomáš, vlastne pre nás to je to niečo, na čom sme chceli pracovať, aby to bolo jednoduché a my sme hľadali to riešenie, ktoré je digitálne alebo zdigitalizované. A ja ten chameleón, ja to tak v robote vnímam, že to je ako keby program takého prítomného okamihu. Hej. Sám sa učím žiť v prítomnom čase a v tom chameleóne mi to ide super s tým, že všetko sa deje v reálnom čase. Že ja nepotrebujem už sa venovať nejakej administrácii alebo sledovať nejaké úkony alebo niečo za mňa. Viac menej to robí ten chameleón. Tomáš v prezentácii dal taký, že tam ukázal, hej, že tie kolieska rôzne. A dal tam také malé koliesko, že chameleón by chcel byť to koliesko. Ja by som povedal, že ten chameleón by mal byť taký, hej? Lebo v podstate pre nás osobne je to srdce spoločnosti tým, že v podstate my tým chameleónom prechádzame celým tým procesom. A skvelá vec je to, že v podstate tá komunikácia medzi všetkým tým, Artexe, Cross, Upgates, všetko je tak... Takže keďže využívate chameleón, tak využívate aj Cross. Áno, áno. A vlastne všetko je to tak poprepájané, že nemusíme mať veľa tých modulov na to podnikanie a potrebujeme mať vlastne aj niečo, čo nám vytvára faktúry a vybrali sme si vlastne Cross tým, že chcem mať veľa vecí zdigitalizovaných, tak pre nás bol tiež základ to, že chameleón to už ponúka v balíku, čiže zás nechceme vymýšľať nejaké nové koleso, aj keď si môžete napojiť hociaké iné faktúry, aké vy chcete.
ako klienti, ale pre nás dávalo aj zmysel to, že v podstate, keď sme si zisťovali, hej, že vlastne Cross pokrýva obrovské percento účtovníctva na Slovensku, takže sú v tom dobrí to, čo robia. A chceme byť pri ľuďoch, ktorí sú fakt skvelí a vlastne ja aj na tejto prednáške som si myslel, že robím veci digitálne a zistil som, že ešte to môžem zdigitalizovať, čo je super. A vy vlastne používate aj skenery, ale Áno. nepoužívali ste ich vždy. Tak skús nám opísať, ako vyzerala tvoja rutina bez skenerov a teraz so skenermi. Tak ono je to, by som povedal, taký základ, hej, že tie skenery mať teraz v tejto už dobe, lebo kedysi to bolo tak, že ja si myslím si, že už asi väčšina e-shopov alebo hociaké prevádzky používajú tieto skenery, že to už je taká alfa omega v podnikaní. Ale keď sme neboli a chystali sme objednávky, tak v podstate ja som musel ísť do roboty o 6, aby o 8 boli prichystané štítky. A vlastne vďaka týmto skenerom a digitalizácii v podstate odpadol taký stres, lebo vlastne za nás to robia všetko skenery. Áno, aj v tom Chameleone. Vlastne my máme napojené, vlastne nám v tom objednávkom systéme sa prideľujú čiarové kódy. A každý dizajn má svoj čiarový kód a on vie rozoznať, či ide o dámske, pánske, alebo biely, alebo tmavý materiál. A na základe toho sme, tým, že to tam máme zaevidované ten čiarový kód k tomu dizajnu, tak sme si zminimalizovali, dali sme na nulu chybovosť, lebo niektoré dizajny sa volajú veľmi podobne. A tým pádom vy sa môžete pomýliť, hej, keď čo píšete a keď je napríklad XY veľa objednávok, a vlastne tie čísla sa nepomýlia. Čiže my v podstate tým procesom fungujeme tak, že vlastne všetko ideme cez tie skenery, všetko skenujeme. Či v podstate tlač, ten objednávkový formulár prechádza tunelom, kde vychádza vlastne z objednávkou, kde sa balí, zase sa skenuje, zase to pozná, či to ide do Česka, do Slovenska, alebo či vlastne o akého prepravcu sa jedná. Kam chcete posunúť Ahoj ďalej? Máte nejakú víziu, kde chcete byť o 3 alebo 5 rokov? Určite každý by sa mal pozerať určite dopredu. Ja tým, že sa snažím žiť v tom prítomnom čase, nepozerám až tak dopredu. Skôr pozerám na to, čo mi treba aktuálne urobiť teraz, hej, v tomto okamihu. Viem, že v podstate tieto systémy sú skvelé, ktoré nám pomáhajú k tomu, aby sme mohli napredovať ďalej. Už len tým, že je tá úspora času a môžeme sa venovať teraz vlastne vytváranie komunity ľudí a našim produktom. Nemusíme dávať energiu do technológií, lebo to už robia ľudia skvele. A chceli by sme sa určite posunúť do aj iných krajín, ako je Slovinsko, Poľsko, Maďarsko a tak ďalej. Ale momentálne chceme vyťažiť ten maximum na Slovensku a Česku a postupne vieme, čo je dôležité urobiť teraz. Takže Ak sa tu nachádza nejaký e-shopár, ktorý sa nachádza v bode, v ktorom ste vy už niekedy boli, čo by si mu odporúčil? Ja si myslím si, že už žiaden e-shopár sa nenachádza v takom bode, aj keď si občas myslím, že niektorých známych poznám, ktorí ešte manuálne kopírujú a tak ďalej. Takže ja si myslím si, že už veľa tým, že je to dostupné, hej, že tá doba ide tak extrémne rýchlo dopredu, že každý ten systém si vyvíja a digitalizuje. No ja, keby som mal iba v tomto poradiť, tak hlavne nebáť sa tej digitalizácie, lebo to je taká alfa omega toho všetkého, lebo je to úspora času, financií a nechať to na ľudí, ako spomínam, ktorí to robia skvele a venovať sa tým produktom, takže kľudne sa pýtať, hej, lebo keď nie sú otázky, nie sú odpovede, takže pýtať sa, hej, že čo by pomohlo, teraz máte AIčko, svet je otvorený, takže byť otvorený a pýtať sa. A hlavne pre podnikateľov hlavne tá digitalizácia. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, za tvoju úprimnosť a že sa s nami podelil aj o tie ťažšie momenty, nielen o tie pekné, pretože tie ťažšie robia tvoj príbeh skutočným. A myslím, že každý v nás v sále sa má od teba, poprípade od ostatných, čo sme tu, čo naučiť. Tak vážený, ďakujem ti, Jano. Ďakujem. Tak jedna tu je. Aký vzor na tričko alebo šiltovku je tvoja srdcovka? Aký vzor? V podstate ja nemám žiaden vzor, lebo milujem akože tú turistiku, čiže všetko, čo je spojené s turistikou, tak je veľmi pekné. Snažíme sa, aby to bolo také
A moderné. budete to nejako personalizovať na iné hory, keď budete Určite, sa snažiť predávať Určite, na zahraničnom snažíme trhu? sa byť aj taký, že lokálnejší, že napríklad pre Česko máme napríklad, že Czech Wild edíciu, pre Slovensko Slovak Wild edíciu, čiže kde sú napríklad tie hory, máme tam že aj ten Krivaň alebo niečo, ale už nerobíme takým tým štýlom, že si tam doplnia meno alebo niečo, čiže snažíme sa tie dizajny si vytvárať sami. A skús ešte jedným slovom opísať migráciu na Upgates. Skvelé. Ďakujem, môžeš sa